Dnes sa pozrieme na najväčšie citrusové ovocie, ktorým je pomelo. Ak si ho chcete vychutnať, tak je potrebné ho najskôr ošúpať. Pred začatím šúpania je dobre si tú hrubú kožu takto narezať. No a ošúpanie chce dosť trpezlivosti, vyžaduje trošku viac času, ale ten výsledok potom určite stojí za to. Čo sa týka pomela, tak mnohí ho určite poznáte aj zo Slovenska, hlavne druh, ktorý má takú svetlo-žltú dužinu. A prirodzene rastie v tropických a subtropických oblastiach. No a tu v Číne, kde sa práve nachádzame, v južnej Číne, v provincii Guangdong, sa mu darí veľmi dobre. A dajú sa tu kúpiť nielen druhy so žltou dužinou, ale aj s takou ružovou alebo až červenou dužinou. No a tu už vidíme tie jednotlivé mesiačiky. Naozaj treba odstrániť aj takú tú špongiovitú vrstvu a všetky tie biele časti, aby sme sa vyhli horkej chuti a vedeli si vychutnať naozaj tú chuť pomela, ktorá je niečo medzi grepom a pomarančom. No a čo sa týka pomela, je to veľmi zdravé ovocie. Obsahuje naozaj veľké množstvo vitamínu C, vďaka tomu nám posilňuje imunitu. Ďalej obsahuje veľa minerálnych látok, taktiež obsahuje vlákninu, vďaka ktorej podporuje trávenie a má ďalšie benefity, napríklad aj ako prevencia srdcovo-cievnych ochorení. Hauče, výborné.